Ideme urobiť, že totálny, že krásny smyk. On sa ide rozohriať najprv. Ide tam vyliezť na ten kopec. No tak možno nie. Ide sa otočiť a ide urobiť krásny smyk. Komu pozerajte sa na ňo. Nede na mňa narazíš, typečku. Krásny. Nevypínajte za žiadnu cenu video. Dajte like, odber. Robia to deti, prosím, podporujte ich práci. Plus, to je náš najväčší fanda, čo nám pomáha točiť. Urobil aj skok na bajku na západe. Takže dajte like aj odber. Aj mne. Je to na kanál Prckovia.